Takže vítam vás v Toporčanoch a stretli sme sa tu teraz s najlepším klanom na svete, s Hrmadom, a dneska vyhrali dva zápasy a mám tu Quixiho, takže Quixi, čo by si mi povedal akože k tvojmu výkonu dneska? Tak máme tu ďalšieho team lídra, agenta, ktorý vlastne robil to, že nastavoval všetky možné konfigy. Trénovali, áno. Tunak Juri z práce pozdravuje maminu, Starku a všetky konfigy, ako je Raid 3000, nezabudnite vždycky dať Raid 3000. A pamätá. A Ebo, dámy a páni, toto je Ebo. Toto je jeden z najkrajších ľudí v tomto klane. Čiže dievčatá, keby ste náhodou chceli číslo, takže 0949 318 777. A ešte dojde Pavec, čiže tam s poďakom, aby sme ho zabrali. No, takže mám 16-9 Pavet už, nie? Ako ťažko. Čo je? Čo ťa naložilo si tak? Pavet, mohli by ste mi niečo povedať k dnešnému obedu? Nebudem sa vyjadrovať. Bez komentára. Na TA3 bez komentára. Ideme sa na Jasne, choď do ten kebab do